veličiny dĺžka. Máme skupinky vytvorené, každá skupina niekde inde si nájde priestor. Potichu značíme. Poznačíme začiatok stopy, koniec stopy. Máme rôzne meradlá. Dominika, ukáž, aké máš ty meradlo. Pomenuj ho, aké je to meradlo. Aké je to meradlo, čo má Dominika? Skladací meter. Aké máme meradlo? Krajčírsky meter. Pravičko. Tuto chlapci majú aké meradlo? Aké? Zvinovací meter. Zvinovací. Meriame. Chlapci, začnite merať, nestojte. Hodnoty namerané za